V Nitre sa konal 5. ročník tradičného hokejbalového turnaja fanklubov. V súboji o 3. miesto bol po nerozhodnom výsledku úspešnejší domáci fanklub, ktorý si s Martinom poradil 3-2 po samostatných nájazdoch. Vo finále sa stretli víťazi oboch základných skupín, fanúšikovia Slovana a Popradu. Podtatranci sa ujali vedenia už v 5. minúte, no zápas mal dramatické vyvrcholenie až v úplnom závere. Bratislavčania sa rozhodli odvolať brankára a aj vďaka tomu sa im podarilo vyrovnať stav stretnutia na 1-1. Dokonalý obrad dovršili verní Slovanu víťazným gólom 19 sekúnd pred koncom a radovali sa tak z obhajoby turnajového prvenstva. Podujatie slúžilo aj ako stretnutie fanklubov, ktoré plánujú vytvorenie spoločného fanúšikovského kotla pre blížiace sa majstrovstvá sveta na Slovensku. Celá táto akcia je zameraná, lebo mala by smerovať priamo k majstrovstvám sveta 2011, ktoré budú v Bratislave a v Košiciach. Všetky fankluby by mali spoločne podporiť celý slovenský tím a vlastne zjednotiť všetkých fanúšikov do jedného spoločného kotla.